Ahojte, tu je Elemento a sme u 11. partu z hry Geometry Dash. Co sa stalo? No, dobre. Kde sme skončili? Ty tamto však. No tak poďme na to. Minulé sme sa bavili o Game Elementovi. Áno, že Futurecraft natáčajú, čiže budúce kraftenie. No a Gamer Affair, že majú ešte veľa dielov sú Futurecraftu. Práve ich je 59. No a tiež naraz Futurecraftom natáčajú aj Aether 2, kde majú neviem koľko dielov. Myslím, že ešte nemajú dokončené. No a ďalej. Tiež Gogoman TV, skrátka Gogo, s gamerom natočil Hexit. Hexit je taký spek, kde môže byť dungeon aj v hore a diamant len tak na hore. A tiež je tam rúžové drevo. Ďalej sú tam aj nejaké taky. No Gogo je Polák, ako ja, Gamerman sú Češi. Väčšina z tých youtuberov, čo poznám, sú Češi. Gogo je jediný Slovák. Poznám tiež dvoch Angličanov. V podstate z týžoch. Jeden natáča v predstavení vlastne obidvaja a tí ďalší dvaja sú Pinkie Pie, ten je a nejaký maličký player. Teda neviem. Áno, ten Slavo, predtým som povedal niečo ako Eston. No, myslím, že je to Aston. No, takže Elemento, šéf, Minecraftov, Sharky a posledný ešte nemá prezivku. A tiež Dingia a Sonic. Hej. Moji kamaráti hlavní ešte nepoznajú Dingiu. A Dingia sa ešte nepoznám aj kamošov. Na Dingia a Sony. Sony môj brat mladší. A Dingia a Sony poznajú. Dingia nie je moja sestra, ani pokorne príbuzná. No Sony je môj brat, mladší brat. Takže o čom budeme hovoriť? Neviem, Gamerman sú moji vzor. Sú fakt super. A som istý, že sú veľa ľudí vzorov. Som si istý. Skúsime ďalší diel. Stroj času. Ten je celkom ťažký. Takže, a to môže byť o mojom... Stroj času je podľa mňa zlý stroj. Pretože ak mohlo by sa niečo také stať, neviem. Napríklad, že sa stane niečo, niekto prežije ťažké, no a potom si dá akoby niečo, čo mu dovolí hovoriť so svojím mladším ja, aby mu radil
aby to zvládol lepšie než on. No a tým pádom sa minulosť zmení, je to lepšie a tým pádom bude lepšie radiť a tým pádom sa zmení minulosť a zase sa zmení aj budúcnosť a takto sa bude meniť minulosť a budúcnosť a tak proste vždy to bude iné. No a preto sa proste bude zmeniť. Ale stroj času. Niekto pôjde do minulosti, zmení minulosť, tým pádom zmení aj budúcnosť. Podľa mňa stroj času do minulosti by mal byť zakázaný. Do budúcnosti OK, a ja si prosím ísť do budúcnosti, kde budú lepšie stroje. No nikdy do minulosti. Poprvé, sú tam k ničomu stroje horšie než teraz, a podľa mňa horšie než teraz, to vlastne sú stroje horšie než teraz, to by som to zmení budúcnosť a možno sa ani tieto stroje nevynaleznú. Ďalej. Ale podľa mňa schopnosť mazania spomienok je horšia schopnosť ako... Nepočkaj. Podľa mňa mazanie spomienok je... mazanie myšlienok je tak silná schopnosť, že možno tak silná ako stroj času. Proste neviem, ako som to povedal. Podľa mňa mazanie spomienok je tak silné, možno ešte silnejšia schopnosť ako cestovanie časom. No a preto som si uvedomil, keď som čítal... Už mi preletěli všetky. Počkajte si. Dovidenia. 8 minút.